Viem sa predstaviť temperament tohto. Čo, ale, to vnútorné nasieranie. Na vojne bol taký kapitán, ktorý bol veľmi prísny. On, keď sa nahneval, mal trošku také jazierko, sa mu to začalo robiť. A bol nástup vojakov so zbraňami. Takže veľký pozor a samopaly sa fasovali a tak ďalej. A jeden vojak prišiel úplne neskoro a namiesto toho, aby išiel zozadu a hľadal si svoju čatu, tak on išiel spredu, aby ich podľa tvári poznal. To znamená, že takto prechádzal okolo neho. A bolo čítanie denného rozkazu zo dňa. Kam idete vlastný soubalom? To stačí. 7,5 sekundy to trvá. Náš veliteľ povedal, musím končiť nástup, lebo sa ponáhľam na schôdzku svazu fašistických protibojovníkov. Keď páni rozprávajú o vojenčine, my by sme mali o pôrodoch, lebo tak to býva, že ženy sa bavia o tom. No tak ty máš väčšie skúsenosti. Čo? Ale ty môžeš. Netrvá 2 roky. S tehotenstvom skoro.